Vítajte na našom kanáli Low Carb No Carb. Dneska vám ukážem, jak sa robí vanilkové rozteky. A vyzerajú takto. Ja som už urobila nejaké, ale ešte potrebujeme viac, takže vám ukážem, jak sa robí dneska. Čo potrebujete je nožnice, 100 gramov masla, jedno vajčko a vanilkový puder. Takže urobme to! Najskôr si zoberte nožnice a otvorte vanilkový puder. Pridajte všetko. Nie trošilinku, ale celú krabicu. Teraz si zoberte to jedno vajčko a pridajte. A teraz tie 100 gramy maslo. A teraz to pomiešate s rukami, keď chcete. Takže miešame teraz ešte a ešte. A ten puder, ten vanilkový sme kúpili v Nemecku, lebo ľúbim ten puder. A už nerobíme ich, ale kúpime ten puder. Takže ešte trošilinku zmiešať, lebo prečo to zmiešať, aby všetko by bolo dobre zmiešané a aby nič nebolo niekde inde a tak. Keď ste to zmiešali, dáte to pre pol hodinu do ladničky. A teraz vám ešte poviem, čo sa robí, keď to dáte, keď ste hotoví. A musíte dať tú masť, alebo jak je ešte teplé, dáte trošku vanilkový puder a proteín, vanilkový proteín na to. A to je jak cukor, ale len nie taký vážny cukor. A potom, keď to máte hotové, môžete to jesť. To bolo všetko pre dneska a prosím, dajte mi like. Takže